volám Matej a toto je môj kanál, kde budem točiť o varení a nejaké recepty a tak. A budem vydávať videá. A dneska si v tomto prvom videu rozdajeme túto formu na čokolády a túto formu na nejakých gumových mackov. A ja to nebudem zdržiavať a poďme asi rovno na túto na čokolády. Tak. Tak. Je to celkom ako také gumené. Síce to není také veľké, ja mám ešte aj jednu veľkú formu, ale na pár čokolád to určite postačí. A myslím si, že dubajská čokoláda sa v tom nebude dať robiť. Možno aj nejaké také, čo vymyslím, chuťové a tak. No a sú tam nejaké srdca, sú tam nejaké ako keby skaly a normálna čokoláda. To všetko je isté len v menších takých. Je to veľké, nejaké centimeter. A poďme na túto druhú. K tomu je takáto tuba, že nabereš. Potom tam do toho dáš, do týchto malých. No, tá je tiež taká silikonová. To už... To len proste zoberiem z niekadiaľ a takto to do toho dám. Ja v tom budem robiť niečo určite a môžete čakať odo mňa videá. Tak ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u videa, čo budem robiť s týmito formami niečo. Čau.